Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšej časti Outlastu. Dnes budeme nasledovať crew, minule sme skončili tu. Super, 2 batérie. Máme tu nejaký prehrávač, ten si asi nepustíme, nejaké sviečky. Vyzerá, ako by tu bol nejaký obradný rituál. Dobre, pozrieme sa, kam máme ísť, ale vraveli, že máme nasledovať crew. Pozrieme sa, čo je tu. Sakra, nejaký pán ospalý. Ďalšia batéria, takže máme 5 batérií, máme fullku. To je spokojnosť, nadovšetko, takže budeme nasledovať crew. Fúha, dívajte sa, pán šedivák, škoda, že nemá motorovku. To by bola, myslím si, že to by bola väčšia zábava, keby nás tu nejaký týpek z motorovku naháňal, ale myslím, že to by bol trošku väčší prúser. Hop! Ježiš, skočili sme dolu. Skoro som to nepreskočil. Pozrieme sa, čo je tu. A ukladanie, super. Do prdele, som sa zľakol, ty kokos. My sa prepadli niekde dolu, ty kokos. Fuj. Ďalšia batéria, bohužiaľ, nedokážem ju zobrať, mám plno. Teraz, keď ich nepotrebujem, tak ich mám plno. Ale keď ich potrebujem, tak tu nie je ani jedna. Teraz kam mám ísť? Aha, poschodové postel. Asi pôjdeme týmto smerom. Cez tie poschodiaky. Hop, hop. Ježiš, to je ťažké. Ťažko to tu je vyskočiť. Dobre, dostali sme sa zase späť. Evidentne sme sa dostali zase späť do tej miestnosti, kde sme boli. Nevidím tu žiadne dokumenty ani nič podobné. Jama riadna, ale vôbec som mu nevidel, ty kokos. Vôbec. Zaterasili to tu teda riadne, urobili si z nás prdel asi, ty kokos. Dobre, teraz kam? Nasleduj crew. To mi moc pomôže, keď tu žiadnu crew nevidím na zemi. Nie je tu nič? Pozrieme sa, čo tu je ďalej. Zamčino. To bude vyzerať na hajzliky, asi tam budú hajzliky. Ale niekto má si poriadnu sračku. Keď tam je zamčino. Počkaj, ja som prišiel odtiaľ? Hej, asi odtiaľ, dobre. Čiže sem. Teraz kam? Dokumenty nevidím, nič tu nevidím. Je tu tmák v hrobe. Nikto? Nikde? Mám ísť tam? Či tam? Uvidíme. Pozrieme sa sem, najprv čo tu je. Tu je niečo, nejaká obradná miestnosť. Tuto nám vtedy sa mi zdá, že spadol ten kľúč. Dobre, nejaké poznámky sa nám zapísali. Spoznal ruku, otec Martin tu zabil človeka. Sú klamstvá, o ktorých hovorí všetci tie chýbajúce spisy z ktorýchto krabíc? Fakty? Záznamy? Vyzerá ako materiál v jednej agentúry najmenej 30 rokov starý, pravdepodobne starší. Začínam premýšľať o M-Kultra-Sia. Ovládanie mysle, to bzučanie nechce prestať. Divné, tu sú ďalšie poznámky, potom si ich prečítam. Konečne som na to prišiel, že už to tu je zaterasené, to tu spadlo dole. Dobre, tak ja to risknem, idem sa pozrieť, čo je ďalej. Do ktorej strany teraz máme ísť? To sú nejaké dvere zaterasené, to ma nepotešilo. Dvere otvorené. Do prdele! Krista pána. Chlapci, nerobte si zo mňa srandu. Kurva, tam sú dva typci, utekaj. Do prdele, doľava, doprava. Pod posteľ. Dobre. Ježiši Kriste Mária. No poď. Si myslíš, že si frajer? Čakám, kedy kolo mňa prejde. Už by mohol tele. Pane Bože, toto je zatrest. Už ide, dívajte sa. Ty máš pinďoura, ti tam visí. Fuj, škaredý pinďour. Dobre, myslím si, že prešiel, dúfam, že druhý už nepôjde. Skúsime to pomaly prejsť, nevidel nás, dobre, nevidel nás. Takže evidentne pôjdeme do tamtých dverí. Ale nepotešilo ma, že mi dochádza batéria. To je veľký problém. Dobre, sme tu. Super, došla mi baterka, vymeňme si batériu. Sme v tme jak v hrobe. Počkať, ja to tu najprv prezrem. Tuto sa asi dať nebude dať ísť, či? Sú to nejaké hajzlíky? Ne, za zamčino, všetko je tu pozamykané, to je neuveriteľné. Tam som nebol, že? A tam sa asi tiež nedá dojsť. Ne, tu sa tiež nedá dojsť. Super, to ma nepotešilo, ideme ďalej. Našťastie tu nikto není. Boli tu dvaja, ale kde zmizol ten jeden, to neviem. Ty kokos. Toto vyzerá, a zase ukladanie, takže toto vyzerá nejaký mega parkour. Hop! Ježiš, to bolo tesné. Nesem spadnúť dolu, lebo neviem, čo sa mi môže stať. Prejdeme to do koliečka. Ty vole. Vyzerá to tak, jak parkour v Minecrafte, ty vole. Neuveriteľné. Dobre, sme tu. Čo sa deje? Dobre, tak preskočíme ďalej. Hop! Do prdele, kamera!
Do prdele kamera, do prdele kamera, do prdele kamera, nie! Tak ako toto je prúser, sme bez kamery a v tejto tme neviem ako toto zvládnem. Fuj, tam je nejaký maník. Do prdele. Skoro som spadol dole. Dávaj, dávaj, dávaj. Pardon. Pardon, ospravedlňte ma. Dobre, super. Takže evidentne sme spadli dole. Kamera nám spadla dole. Nový cieľ. Pri pohybe tme potrebuješ svoju kameru. Takže super. Takže tu mi ako vraví, že mám ísť dole ku tým typkom, čo som teraz od nich utiekol, tak to si ma nepotešil. No, tam to vyzerá zabarikadované, tam nepôjdeme. Budem hľadať kameru. Není tu nikto? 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 Nikde? Dobre. Nikto nikde? Zajímalo by ma, koľko mám batérií. Mal som 4, jednu som vymenil, čiže 5 a 4 mi ostali. Dokumenty tu nevidím nejaké. No nič, tak budeme hľadať batéria, zoberieme tú batériu, super. Tým pádom by sme mali vlastne mať plný stav batérií. Tu sú zabarikadované ďalšie dvere. Nejaké spisy, dokumenty. Nový level to asi nebude, alebo skôre. Do tmy asi nepôjde. Aha, takže budeme si stať to. Tu to vyzerá nejaké erotické sprchy. Hnusné, škaredé. Umývadla, došťaté, nejaký mop. Uklízečka tu zapomnela uklidiť. No dobre, takže ideme ďalej. A kam teraz? Kam teraz? Dole? Ja nechcem ísť dole, ja nemám rád dolu, ja radšej pôjdem hore. Vyzerá, že tady sa dá dostať aj hore. Je tu niečo? Nie je tu nič, dobre. Kam? Tam či tam? Tam nejdeme, dobre. Do tmy nemôžem ísť, takže môžem ísť jedne do sveta. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele. Ježiš, musím to rozdýchať, chlapci. Toto není už možné. Už si to robí zo mňa strašnú srandu. No, ale ja sa do toho pustím, ja to dám. Ty vole. Jo, piče! Krista pána. Chlapci, toto je lakačka, fuj, som sa už zlakol. Ježiš. Ježiš Maria, tak toto bolo moc aj na mňa. To nejaká modrá fľaša s modrou vodou. Pani Kropačková byla určite rada. Chlapec, ty vyzerá, že keby na tebe skúšal nejaké experimenty. S exkrementami. Dobre, tak ideme ďalej. Začína sa tu riadne stmievať. Počkaj, do tmy nemôžeme ísť. Poďme taďalto, tu je svetlo. Tu je tiež svetlo. Nejaké poličky, vyzerá to ako nejaké jedálne, alebo niečo také, nejaký sklad jedálne. Do prdele. Tam niečo vidím. Niečo blikajúce, vyzerá to ako naša kamera. Ale kurni, keď ja tu nič nevidím. Ja teraz to na mňa vybavte nejaký čokel alebo niečo také, ne? Ukladanie, no to ma nepotešilo. Jak sa dostať ku tej kamere? Že by sa to dalo obísť? Áno, kamera, áno. Naša spása. Nájdi cieľu do 3. poschodia. Super. Do prdele. Hoši, ja utekam, kaďal. Oni po mne idú. Do prdele. Dávaj, zatváraj. Zatváraj. Taďal ne. Tu tiež ne. Bože, utekaj, taďal sa asi nebude, tam to je zabarikadované. Kam, utekaj. Kameru máme rozbitú, tak to ma nepotešilo. Naša kamera je rozbitá. Aha, poď, hop, ježiš. Dobre, vyzerá, že sme v cajchu. Ale ako tam mám vyskočiť? Hop, dobre, sme hore. Tak toto sme zvládli, to bol LTT, ty kokos, LTT. Takže teraz kam? Máme kameru, konečne vidíme aj v tme. To je dobre. To ma potešilo. Nevidím tu nič, ale máme 5 batérií, to je super. Toto sa nedá si utlačiť, že? Nedá. Dobre. Takže. Kada sme prišli? Tadiaľ to sme prišli. Tam sú zabarikadované dvere, tam sme nevideli. Otázka, kam mám ísť? Tam je zabarikadované, tam sa tiež nedá ísť. Teraz máme ísť vlastne, nájdi cestu do 3. poschodia. Ja sa tuto ešte rozhliadam, keďže už máme tú kameru, to je super. Tu sa nedá vlastne nikde ísť, že? To musíme sa vrátiť. Tam, kde sme boli. Takže my musíme nájsť cestu tam. Takže ja sa skúsim tam dostať. Aha, jasné, taďal sme prišli, super. Nie je to také ťažké. Myslel som si, že to bude zložitejšie. Zopakujeme si ten náš parkour. No toto není možné. Dobre, ja tam skúsim rýchlo vyskočiť. Vypneme kameru. Ja si myslím, že to si robí zo mňa srandu, že som sa tu zabarikadoval. Skúsime to takto, nejde. No my sme sa tu bugli. No nič, ja si myslím, že sa s vami rozlúčim.
sa s vami rozlúčim a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Ja sa skúsim dostať tam, nebudem to zdržovať. Dúfam, že sa vám diel páčil, našli sme kameru, sme späť a potom budeme pokračovať tamto. I keď viem, že fakt sa mi nedá ani vyskočiť. Som sa tu asi bugol nejako halúzne proste. A nie? Ideme, dobre. Dobre, tak ja to dokončím ešte v tomto dieli. Čakal som, že to nepôjde. Dobre, dostali sme sa tu, super. Takže dokončím to teda v tomto dieli. Samozrejme, nezabudnite dať palec nahor. Ak sa vám diel páčil, dúfam, že sa vám páčil. Hop, ježiš, to bolo tesné. A samozrejme, podporte odberom, odberom nič nestratíte. Rozdávame samozrejme aj Steam kľúče, takže mali by ste lajknúť našu Facebook stránku, ktorá je v popise. Ja tam uverejňujem každé 2 dni nejaký Steam kľúč, 2 Steam kľúče väčšinou. A ako mi vydá? Do prdele! Tak tadiaľ toto asi nepôjde, takže budem musieť hľadať nejakú inú trasu. Aha, že by? Tadiaľ nie. Aha, takže my budeme musieť nejakú inú trasu nájsť, to ma nepotešilo teda. Idem síce kadiaľ. Ani nič. Prišli sme odtiaľ. Nájdi inú cestu. A ja si myslím, že na toto, alebo ja to dorobím tak. Prídem, vyskúšam to ešte raz, skúsim sa pozrieť, čo tam ešte je. Keďže toto sa už asi vrátiť nedá, že? Tie dvere sa už nedajú otvoriť. Takže tá cesta pôjde niekadiaľ, tadiaľ to. Dobre, hop, som tu. Skúsim to ešte dokončiť. Dúfam, že sa tam dostanem nejako. Sice na to by som mohol skočiť na tú plošinku. A tam sa nejako vyštverať. Vyzerá, že cesta vedie tadiaľ. Poď. Skúsime si to tu pozrieť, či tu niečo neuvidím. Tam je nejaký radiátor. A vyzerá to tak, že tam nedoskočím. Zachytili sme sa hore. Super, takže sme tu, tak ako som hovoril. Super. Uložilo sa to, budeme pokračovať, neviem či na jednu, či na druhú stranu. Pozrieme sa kde, takže tam tým smerom. Tým pádom ja sa s vami lúčim, nezabudnite dať palec nahor a vidíme sa pri ďalšom videu. A nezabudnite aj lajknúť facebookovú stránku. Majte sa a vidíme sa. Čaute.